pomaly sa nám blížia Vianoce. Ako vy plánujete stráviť Vianoce? Áno, veľmi dobre, pretože keďže mám, som taký, mám také polipy v nose, tak musím ísť na operáciu, tak budem s operáciou polipov pod stromčekom. Tak dúfam, že všetko dobre dopadne a nič také nebude hroziť. Ne, tak je to taká ambulantné riešenia, ale tak je to také nepríjemné, no. Ale tak polipy má každý. Len sa na to nepozerajú do nosa, viete? Tak vám... Na vyšetrenie určite máte aj vy. Tak vám prajem, nech všetko dobre dopadne, ďakujem krásne za rozhovor a teda pekný deň prajem. Všetko dobre, veľa zdravia všetkým.